Takto bol pôvodný plán Baťovia. Takto sa vlastne malo začať stávať, ale tá história sa... Ono sa to dodržalo, išlo sa podľa výstavba tých ulic, kolmo na to námestie, to všetko sa dodržiavalo, aj potom ešte aj za socializmu tie ulice, len sa, toto bol, je to zaujímavé, ako sa menila politická situácia, tak sa menili názvy tých ulic. Takže táto ulica, jej ten vládny komisár Šimonovano určil v roku 1943, že táto ulica, ona sa aj tak volala, bola Hviezdoslavová ulica. Čiže toto bola Hviezdoslavová ulica. Až do roku, do 25. februára 1948, keď teda bolo to znárodnenie, keď nastal ten prevrat a v roku, potom v 48. začalo veľké premenovávanie a túto ulicu Hviezdoslavovú premenovali na ulicu 25. februára. No, však Hviezdoslav a február to... Nevadí. No, potom tá Hviezdoslavová sa zase vytvorila inde. Áno. Takže na počest toho víťazného februára ju pomenovali ulica 25. februára. A druhé premenovanie zase nastalo po Nežnej revolúcii, keď v novembri 1989. zase sa premenovávali ulice. A táto ulica, ale už neboli takí radikálni. Ja som mala pre štúdiu takú štúdiu, že ja som sa pláštala na zamieru. Pláštala, nezostáva až tak rozhodnú, lebo on a je evidovaný, on robí pre Američana, ale ten Američan má pobočku na Slovensku, takže oni to majú pre Slovensku. Len, ja sa napomiem to, každý, on dostane tie veľké peniaze dostávajú. Ja som Áno, Ježiš, Jožko. O 30 rokov mladší. O 30 rokov mladší od nás. Taký zobákom budeme rozhodnúť. Musíme už aj taký. Nemal si to. Musíme sa narodiť. Ja neviem, čo takhle, že sa narodiť. A my tak ako sú oni, tak neskôr. Hop, prepáčte. Gitka, ty riadne zastupuješ toho Vládka. Počkáme. Áno. Bude ju kontrolovať. Počúvaj, liežu mu tie očička, lebo ho potrebujem, aby bol medzi nami. Buď tak neukladí. No. Tak hovorím, že to ti nič neuveril, len tej. A stávam hlavne zase.